Čaute priatelia, to som ja Tiger z Tiger.sk. Dneska si spravíme krátky test s bežeckými mačkami od firmy Nortec, model Trail. Majú tu malo ochranné vrecuško. Ako vidíte, jednu mačku bežeckú som si už dal. Majú takéto hroty zo spodku. V predošlých modeloch bol problém s týmito nitmi, pretože tam bol iba tento kovový drôtik, ale dali tam už okolo tie ochranné krúžky, takže už by to vlastne nemalo rezať tú gumu pri veľkej zaťaži. Testovacia oblasť bude Kľačianska Magura v oblasti Pohoria Malá Fatra s prevýšením 700 metrov a dĺžkou 3,5 km, čiže budeme testovať vlastne na 7 km vzdialenosti. Držím palce, zatiaľ ideme do testu. Hop. Priatelia, takže máme po dnešnom krátkom teste. Testovali sme Norteky, bežecké mačky. Držali na ľade, v zmysle, keď si zabrali do hora, tak malé zúbky stačili na to. A čo sa týka snehu, tak ak je už náhle veľa snehu, tak samozrejme, že mačky začnú podkozovať, pretože sneh vyplní všetky tie drážky, ktoré mačky majú, respektíve zúbky. A čo sa týka záťažového testu, tak vydržali. Zatiaľ na kamene som neskakal, moc ani neboli. A mňa hlavne zaujímalo to prepätie na tej teniske, ako si môžete tu navšimnúť, ale určite treba dávať pozor, pretože kovové časti na týchto mačkách môžu potom pretrhnúť textilné časti tenisiek. Takže určite by bolo lepšie mať tú ochranu gumu na tejto panke ešte vyššie posunutú. Tak priatelia, toľko k tomu, dúfam, že vám to pomohlo. Držím palce, vidíme sa na horách z Tiger.sk. Čauko.